No, počúvajte. Tak, čaute deti, ja som Kika a prišla som sem so svojimi kamarátmi, aby sme vám zahrali jedno divadielko. Toto divadielko je o takom malom opi, ktorý má narozeniny a potom vlastne stratí svojich kamarátov kvôli počítaču. Takže, oni sú tak trošku nesmelí, tak ich musíte privítať veľkým potleskom. Zatleskate im? Začneme divadielko, dobre? V jeden krásny slnečný deň mal opi narodeniny. Kamaráti pomaly prichádzali na oslavu a to znamená jediné. Oslava sa môže začať. Tým, že má opi narodeniny, zaspievame mu veľa šťastia, zdravia. Poznáte to? No, vidíte, super. Šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milí opi, veľa šťastia, zdravia. Nech sa páči, že darček veľa šťastia, zdravia. Ďakujem. Čo je to najlepšie? Ďakujem. Tak, deti, a ja mám pre vás pripravené ešte jedno prekvapenie. Chceli by ste vidieť šaša? Áno! Aký šašo došiel hen? Počúvaj. Chcete vidieť, ako mi čo odlovať? Hej. Áno. Tak kde sú? Chceme. Jedna loptička. Druhá loptička. A tretia. Tretiu som asi strekol. A, tu sú tri. Aha, pozrite sa. Teraz si vyberte jednu kartu. Kto si chce vybrať? Rýchlo, kto sa najlepšie usmeje? Rýchlo. Počkaj, jednu iba. A neukazuj mi, neukazuj. Ukáž iba Klaudijovi. Alebo niekomu. Teraz zamiešam tie karty. Pozor, ja som tuto, vy ste nevedali, že špindujem. A teraz to zase namiešam. A teraz, koľko myslí dávate pokusov, že nájdem tú kartu? 10. 10? Tak koľko teda? 10. 10? No dobre, no. Aha, takže, je to táto karta? Nie. Táto? Nie. Táto? Nie. Čo táto? Nie. Táto? Nie. No, tak toto neviem, no. Tieto dve to určite nie sú, že? Nie. Ach, jaj. Koľko Už ich má tam je? 7, že? Jaj. Ešte má 3 pokusy. Táto to je? Nie. To už je 8, že? Táto? Nie. Iha. Posledný pokus. Posledný pokus. Čo vám poviem? Že tá karta bude na. Veríte mi? Ja nie. A je to táto karta? Oslava môže pokračovať. A čo? Loptičky ako nie. Tak, no a pomaly sa nám zotmiera a to znamená, že kamaráti idú domov. Ja mám pre teba pripravený ešte
takmer celú noc. Ráno sa Opi nechce vôbec stávať do škôlky, no nakoniec ju mama prehovorí a tak Opi mu nič iné nezostáva. Poď, Opi, ideme do škôlky. Mne sa nechce. Ale poď, musíš. Som unavený. Poď, ideme. Dnes v škôlke sedí Opi unaveno pri kamarátoch a rozpráva sa s ním. Opi, poď sa s nami hrať. Mne sa nechce. Prečo som sa ti unavený. No tak sa ideme hrať cez teba. Po obede príde do škôlky po Opiho maminka. Poď, srdiečko. Ideme domov. Jupi! Opi a mama prišli domov. Mama išla variť, Ocko je ešte stále v robote a sestra dostala na starosť Opiho. Aby sa ho zbavila, pustila mu na jeho počítači rozprávku. A konečne tu máme víkend. Kamaráti prídu navštíviť Opiho. Ahoj, Opi. Ahoj, čau Opi. Išiel by si s nami hrať? A mne sa nechce. Sestra mi práve pustila novú rozprávku. Tak keď je počítač prednejší pred nami, zahráme sa aj bez teba. Maj sa. Opi pozeral svoju rozprávku, keď zrazu sa počítač vypol. Opi sa zlakol a rýchlo utekal za sestrou. Sestra! Sestra! Pomôž mi! Môj počítač prestal fungovať. No tak mi to poď ukázať. No, Opi, počítač sa ti pokazil. Asi dostal vírus. A čo je to vírus? No vieš, vírus, to je niečo ako keď ty dostaneš chorobu. Tvoj počítač je tiež chorý. Takže môj počítač je chorý? Áno. Som smutný. Mama sa zatiaľ vrátila z nákupu. Uvidela Opiho plakať a začala ho ľutovať. Opi neprestával plakať a tak ho zobrala na ihrisko. Poď, ideme na ihrisko. Dobre. Ahojte. Na ihrisku sa hrali jeho kamaráti. Tak išiel za ním. Môžem sa s vami hrať? Nie, choď sa hrať so svojím počítačom. Decka, čo mám spraviť, aby sa so mnou rozprávali? Pomôžte mi, naozaj neviem. Čo mám sa so mnou rozprávať? Musíte mi nejak poradiť. Daj im čokoládu. Chceli by ste čokoládu? Nie, tým si nás nepodplatíš. Potrebujem niečo iné, vymyslíte niečo. Mrkvu. Prosím. Mrkvu. Daj mrkvu. A keby som vám dal mrkvu? Tá je síce veľmi zdravá, ale ani tu nechceme. Dobre si je. Zeleninu. Prosím. Zeleninu. A zeleninu? Ty tiež nie, fakt nie, Opi. Šaty. Potrebujem niečo iné, nemôžem Šaty. Ale ešte to skúsim. A šaty? No tieto sú síce, no trošku už také staré, ale mne sa páčia, nechcem nové. Potrebujem niečo iné ako dáček. Bože, decka nechcú možno darčeky, lebo darčeky To by som mal nechcú. skúsiť niečo iné. Možno by mal spraviť niečo iné. Čo by mal spraviť? Že by som mi mohol povedať, že sa mi počítač pokazil. Ale môj počítač sa mi pokazil. No a čo s tým? Ani to nepomáha. Ja mám radšej skutočných priateľov, nie cez počítač. Spravím prekvapko. Ale ja neviem, aké prekvapko im mám spraviť. Ja neviem žonglovať, nie som taký dobrý ako Šašo. Nepoznám triky s kartami, potrebujem niečo iné. Možno by mal niečo povedať. Decka, nie? Oni sa na ňo hnevajú, lebo sa s nimi nechcel hrať. Čo by im mal povedať? S vami sa nikto nechce hrať. Už sa bude s nimi hrať. Že už by sa s nimi chcel hrať a že sa teší z toho, že to pokazil vtedy, alebo že ho to trápi. Že ho to mrzí, že? Ale ako im to mám povedať? Čo im má povedať? Aké slovíčko?
No, to by mohol skúsiť. Prosím, ďakujem a prepáčte, kamaráti. Tak to teda vyskúšam. Ospravedlňujem sa vám, prepáčte mi. Povedal som kaškáreň. To je pravda, ale my ti to prepáčime. Ďakujem. No, to zafungovalo. Tak, deti, aké poučenia vyplýva z tohto príbehu? Čo to znamená? Čo to znamená? Deti? Čo si Celé myslíte? chcem povedať. Napríklad, keď máte počítač, tak radšej budete stále doma sedieť, alebo pôjdete takto s takými dobrými kamarátmi. S kamarátmi. Presne. Aby ich nestratili. Presne, šikovní si, tak? Aby nám neodišli. Áno, lebo kamaráti sú prednejší než počítač. Áno. O počítaní viem ja nerozprávať. No, to je pravda. Vydávaj iba zvuky. No a to nie je moc zábavné po dlhšom čase, čo? Kamaráti sú oveľa zábavnejší. Hlavní kamaráti sú reálni, že? Skutoční. Oni rozumejú aj reálne. No dobre, čo zatleskáme týmto hercom mašinu? A čo sa vám? No ale keď sa vám niečo páči, tak to dáva najavo potleskom. Tak ale toto ja si myslím, že si myslím, že tak... Ďakujem. Ďakujeme. A určite si z toho niečo zoberieme, však? Že priateľstvo je, čo? Lepšie. Najdôležitejšie na svete, že je dobré mať kamaráta. Idete